krajine, kde sa piesok lial a kde sa sypal vodopád, bývala včielka nezbedná. Ten, kto ju poznal, mal ju rád. Tá včielka, čo vám o ní spievam, to je Mája. Veľká, malá nezbednica Mája. Lieta svetom sem i tam. Stále za ňou utekám. Ak dnes k nám letí naša kamarátka Mája. Veľká, malá nezbednica Mája. Mája, naša včielka Mája. Mája, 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 leď rýchlo priamo k nám. Dnes sa zasa ukazuje pekný deň. Slniečko hladká teplými lúčmi. Vilko, ty si mi spáč, vstávaj. Zase prší. Dobré ráno, Vilko. Ty si nezbednička. Takto včas ráno ma polievaš vodou. No počkaj, veď ja ti to vrátim. Čo je? No. Čo je, Vilko, hľadáš niečo? Psst, niekto ide. A teraz hej, šup. Hurá, vyšlo mi, to bol doplný zásah. Čo je s ním? Hádam si mu len neublížil? Nie. Haló, nie je vám dobre? No to sa mi vonkoncom nepáči. Možno keď letel, narazil o niečo hlavou. Ach, Maja, ja som ho... Počujte, ak som vám ublížil, veľmi ma to mrzí. Naozaj som nechcel. Verte mi. Hej. Ja nešťastník. Jaj, prosím vás, povedzte, že už je zase všetko v poriadku, áno? Ach, čo len spravíme? Vstávajte. Veď vám nič nie je. Pre pána Jana, hádam, len nie je mŕtvy. Ach nie, to nehovor. Dúfam, že nie. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva. Odneste kruščíka do mraveniska. Raz, dva, tri, štyri. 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 Kam ma to nesiete? Veď nebol mŕtvý. Nic sa nedá robiť, nájdeme si druhého. Ide sa za mnou. Raz, dva, tri, štyri. Raz, dva. Či som naozaj rada, že žije. Myslela som, že je mŕtvy. Aj ja som si to myslel. Čo?
Zvalil sa na chrbát a vás tým položil na lopatky. Čo tým chce zase povedať? Nerozumiem ti ani slovo, naozaj. No čo, veď si to bol ty, kto ho prepadol, alebo sa mýlim, Vilko? Hej, hop. Hop. To robí väčšina chrobákov, keď ich napadnú nepriatelia, jednoducho sa tvária, že nežijú. Nepriateľ? Lenže my nie sme jeho nepriatelia, Flip. Možno, lenže priateľ by mu veru nevylial vodu na hlavu, preto si chtiac nechtiac myslel, že mu to urobil nepriateľ, rozumiete? Joj, ach tak. Povedz mi, Flip, a prečo sa Chrústik robí, že je mŕtvy, keď si myslí, že ho práve v tej chvíli ide napadnúť nepriateľ? Pokúsim sa ti to vysvetliť, Maja. Všade tu okolo nás sú kvety, však. Ktorý si vyberieš, keď si chceš nabrať medu? Pravda, že najkrajší. Veď v odkvitnutých a uvednutých kvetoch meduš predsa nie je. Áno, máte pravdu. A Chrústikovi nepriatelia tiež vedia, že mŕtvý chrobák nie je taký chutný ako živý. Preto ho nechajú ležať a ani sa ho nedotknú. Ak to Chrústiky naozaj robia, tak sú prešíbaní. Áno. Áno, áno, každý robí, čo môže. Aj taký chrobáčik sa chce ubrániť, preto si v živote pomáha pretvárkami aj malými klamstvami. Má vlastne pravdu. Hej, hop! Predstav si lučné koníky, Vilko. Keby sme nemali také rýchle nohy, nepriatelia by s nami robili, čo by chceli. Ale takto im ujdeme aj spred nosa. Na vlastné oči uvidíš, že nohy sú našou najlepšou zbraňou. Hej, hop! Hopsa! Hop! Skákať teda naozaj vie? Vieš, nerád sa k tomu priznávam, ale nohy mu závidím. Hej, hop, hopsa, hop. Ak mám byť úprimný, moji milí, kedy si som skákal oveľa lepšie. No áno, ale v poslednom čase som vôbec netrenoval. Pravda, že musím sa zlepšiť, rozhodne musím viac cvičiť. Kto vie, či vyskočím hore až na ten konár. No v každom prípade to môžem vyskúšať. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Hej, hej, hop. To je hanba. Veru by som nebol povedal, že skáčem tak veľmi mizerne. Ale, milý Flip, darmo nariekaš, musíš poriadne cvičiť, no. Nož čo, veď nakoniec už nemladnem. Raz sa to predsa musí prejaviť. Hej, Flip! Čo tam robíš? Ja som tu iba tak. Chcel si trošku zatrénovať však. Je to tak, ak aj naďalej chcem zostať majstrom skoku do výšky a do diaľky, musím trochu trénovať, no nie? Čo nepovieš? Uj! Hej, hej. Aha, tu si. Vieš, už som aj rozmýšľal, že by sme si mali v lese niekedy usporiadať preteky, A kde je zase, čo? Kto z chrobákov je vlastne majstrom, nechceš mi povedať? No to je otázka. Už roky som ja, Flip, majster v skoku do výšky aj do diaľky. Lepšie by ti pristalo, keby si bol trošku skromnejší, môj milý. Síce som oveľa menšia ako ty, ale hoci kedy aj teraz by som sa odvážila s tebou súťažiť v majstrovstvách v skoku. Ty si smiešná. Daj pozor, to, čo si raz povedal, už nemôžeš odvolať, môj milý, vieš? Navrhujem teda, aby sme to skúsili. Kto sa veľmi vystatuje, obyčajne nebýva dobrý. No tak vidíš, mal som pravdu, že neohrozíš moje majstrovstvo. Dobre, dobre, počkaj, to bol môj prvý pokus. Hopsa. Tak, čo vravíš, Flip, videl si? Hop. No poď, hopsa. Idem, počkaj. No prosím, ešte aj doskok bol dobrý. Povedzme, ale majstrom som ja. Iba sa zosmiešníš, keď to budeš všade o sebe hovoriť. Tak či tak všetci vedia, že majstrom som ja, Flip. Ty si konár preskočila len preto, že si sa predtým poriadne rozhojdala na liste. Dôležité, že som ho preskočila, nie? Ach, dobré ráno, milý priateľ, prichádzate k nám v pravej chvíli naozaj. Ako nezaujatý rozhodca by ste mohli láskavo posúdiť, kto z nás dvoch skáče vyššie. Či cikáda, alebo ja.
Ja pravda, že skáčem vyššie. Vydrž, to sa hneď uvidí. To je naozaj smiešne, čo počujem. Mali by ste obidvaja vedieť, že majstrom v skoku som ja. Čo? Chceš mi, hádam, tvrdiť, že predstavuješ pre mňa vážnu konkurenciu? Hopsa, hopsa. No. Hopsa, hádam len nevyskočil posledný raz. Videli ste môj prekrásny skok? Čo nám to rozprávaš? Veď si to ani nepreskočil. To len preto, lebo som narazil na konár. Počkajte, skúsim to ešte raz. Nie, počkaj, teraz som ja na rade, preskočím to bez ťažkosti. Ak chcete vidieť naozajstný skok, tak vám ho musím predviesť ja. Tam oproti vidím Flipa. A vedľa neho ďalší koník. Ak budete súťažiť v skoku do výšky a do diaľky, a ja sa k vám pridám. Pokým sa do súťaže nezapojím aj ja, vaše hodnotenie výsledkov nebude mať nejaký zmysel. V lese každý dobre vie, že ja som najlepšia. To má byť žart? Veď majster skoku som Prečo ja. sa tam hádajú? Počkaj, Vilko, ty to musíš zdvihnúť trochu vyššie. Takto. Teraz je to dobré. Vážení prítomní, srdečne vás vítam na našich dnešných pretekoch. Ďakujem vám, že ste sa zúčastnili v takom veľkom počte a odmeníme sa tým, že hneď začneme. Tak do toho! Bravo! Tak teda, vážení prítomní, začíname. No tak teda, začínam ja. Hop. Hop. Hej, šup. Dobre, a teraz ja. Ešte. Toto bol podvod, veď on preletel. Podvodník. Moment, nerozčulujte sa. U mňa je prirodzené, že keď skáčem, vždy rozprestriem krídla. No čo je s tebou? Prečo si ľahla na chrbát, ha? Už to bude, počkajte, teraz niečo zažijete. Bravo! Takto skákať som ešte nevidel. Bravo! Tak a pokračujeme. Na rade ďalší súťažiaci. A je to. My sme ešte len začali súťažiť, teraz dáme latku vyššie. Nasleduje cikáda. Tak ja idem. Hej, cikáda, kam si to skočila? Zmýlila si smer. Bol to dobrý skok, no pristala som niekde inde a vôbec neviem, kde som. Nie je však celkom isté, že som dnes vytvorila nový lesný rekord. Idem pekne k ostatným. Cikáda, vráť sa naspäť, začíname druhé kolo. Nič sa nedá robiť, musíme chvíľu počkať, kým sa nevráti. No čo je, čo sa robí? Niekto ide. Hop, akurát teraz, keď
to najlepšie musel prísť tento. To je naozaj na zlosť. Čo tu chce? Ak veď to nič, nedáme sa v súťaži vyrušovať. Môžete skákať pokojne ďalej. Latku vyložiť o 2 listy vyššie. O 2 listy vyššie. No dobre. Ja to skúsim. Nerobte tu dolu taký hluk a krik, ak vás smiem prosiť. Preteky vždy musia prebiehať disciplinovane. No tak prvý skáče koník. Aj s tým si neporadím, keď vyskočím automaticky sa mi rozprestrú krídla. Ale ak sa vám to nepáči, skáčte si tu sami. Tak, môže ísť ďalší. Poďte, ak chcete. Tak. A teraz ďalší. Ja som celkom zabudla, že musím odísť. Odísť? A prečo? Hádam sa bojíš? Čo by? Ja dnes musím ukladať vajíčka, celkom som na to zabudla. Odrazu ma začali tlačiť. Aj, kde ich teraz v rýchlosti uložím? Škoda, že som sa na to nepripravila. Čo? Toto vajíčka. No dobre, vynechávame aj ju. Vy ste pripravená, môžete začať. Skús to ešte raz. Pri druhom rozbehu ti to iste vyjde, uvidíš. Nie, to je pre mňa veľmi vysoko. Nejdem to už ani skúšať, vzdávam sa. Počujete, pokračujte sami. Dovidenia! Dovidenia! No tak ďalší, prosím. Kto je na rade? Ako vidím, máte tu preteky v skokoch. To som rada. Mohla by som sa aj Čo zúčastniť. to rozpráva? Dobrý deň, Vospolok. Ja som Blcha. Poznáte ma? Iste áno, veď žijem medzi vami, no najradšej na psoch. Ak dovolíte, rada by som sa zúčastnila vašich pretekov. Ale áno, len pokojne poď. Veď aká by to bola súťaž, keby som si nemal s kým zmerať sily? Veľmi rada, ale s prázdnym žalúdkom sa zle skáče. Skoro ma chytil, lenže som mu vyskočila spomedzi zubov. No, tak som tu. Milé od vás, že ste ma počkali. Tak poďme, môžeme skákať. Vlška, musíš preskočiť túto latku. To je pre mňa maličkosť. Čože? Je neuveriteľné. Pozrime sa, no čo? Taký drobček ma predsa nemôže poraziť, no veď ja ti ukážem. Hej, hop! No prosím, pozrite sa na môj skok. Ste prekvapení však? Jedinými účastníkmi pretekov sú Flip a Blcha. No, dobre, Blčka. A ja tebe gratulujem. Hej, počkaj. No toto, pre tie preteky mi skoro ušiel môj pes. Kde by som potom bývala? Tak, milý Flip, podľa všetkého si sa stal jediným víťazom. No, to len preto, že som zostal sám. Nepáči sa mi to. Ale ja viem, čo urobím. Áno, viem. Sám seba vyzvem na súťaž a preskočím ten odlomený konár. Vidíte ho? Počuli ste, lúčný koník Flip sa rozhodol prekonať svoj vlastný rekord a preskočiť cez odlomený konár tamto hore na strome. Nech sa páči, Flip. Držíme ti palce, Flip. Drž sa. Dokážeš. Hej. Ešte to neviem dobre odhadnúť. Predsa je to len pre teba vysoko. Nemal si sa tak podceňovať, Flip. No áno, pripúšťam, máte pravdu. Predsa som si trúfal trošku priveľa. Dar moje lúčne koníky nedokážu skákať až tak priveľmi vysoko. No. La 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 hop, la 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 hop, la la la. Pozri, Flip, prichádza ďalší lúčný koník asi z tvojej rodiny. La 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 hop, ahojte hop, la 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 la. Dobrý deň a dovidenia hop.
toto? Hop, to bol ale skok. Musím sa zaň pochváliť. La la la, hop, la la la, hop. Nie, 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 nie. Filip, nebuď z toho skoku taký Veď sa nič také Bodaj ho nestalo. aj s mladým koníkom, veď ma hravo prekonala, všetci ste to videli. Je to pre mňa veľká hanba, odteraz budem už len chodiť a nie skákať, keď mi to nejde. Ale Filip, netráp sa. Keď si bol mladší, tiež si skákal oveľa Mne sa vyššie. ešte vždy zdá, že skáčeš veľmi vysoko. Ďakujem, Vilko, viem, že to myslíš dobre. Pozor! Maja, Vilko, žaba, čo nepočujete? Rýchlo preč! To je! Predsa si to dokázal, Filip. Prekonal si rekord. Áno, Filip, preskočil si to! Naozaj. Hurá! Filip je majster. Filip to dokázal! Naozaj som majster skoku? Vždy hovorím, že treba len chcieť. Juhu! Ja som majster skoku. Naozaj som majster skoku. Juhu! Hopsa! Juhu! Juhu! Som majster v skoku. Juhu! Juhu! Počkaj, Filip! Počkaj, Filip. Počkaj, ideme s tebou. Ideme s tebou! Kam sa mi stratili tí dvaja? Ach tak, ani som nezbadal, veď dnešný príbeh sa už vlastne skončil. No a v ďalšom sa zoznámite s malou húseničkou. Maja ju nájde a postará sa o ňu, lebo húsenička stratila mamu. Pravda, že zase budeme svedkami mnohých nebezpečných vecí, ale zažijeme aj veľa veselých príhod. No veď všetko uvidíte sami. Tak dovidenia na budúce, dovidenia, hopá! Hop.